Nazdar, vítam vás pri pokračovaní videa alebo sérii videí z vraku auto, kde sme kúpili najlacnejší Bavorák E36 na trhu. A hneď na začiatku sa vám chcem veľmi pekne poďakovať za zhliadnutia, za odozvy, nakoľko za neviem, 2 dní, odkedy je video na internete, tak je to fakt akože pre mňa šok, že je tam tak veľa zhliadnutí a že vás to baví. Tak som sa rozhodol, že nebudem váhať a hneď ako to bolo možné a ako som sa uvoľnil z pracovných vecí, tak sme opäť tu pri tomto autíčku. A tak trošku ste ma motivovali do toho robiť to čím skôr a ja by som to povedal asi takto. Prišli nám tu diely. Prišiel nám olejový filter, prišli nám vonkajšie krytky kľúčiek, prišla nám trubka na prepad od turba, prišiel nám vzduchový filter a prišla nám šoférová sťahovačka, nakoľko tá, čo tam je, sa mi moc nepáči na okná. Potom tu nám prišli tieto plastové čupujky, čo držia lišty. Do istoty tu máme tieto na tapacíre, ktoré už na sebe majú aj ten malý molitánček a nevybruje to toľko. Potom tu máme nejaké nálepky, ktoré sa mi páčili, takže tieto v podstate, tieto máme urobené zrkadlovo. Tie by som chcel na auto dať. A ďalej, toto je na iné auto, moment, to si odložíme. A ďalej tu máme náboj na volant a máme tu samostatný volant, keďže ako som vám spomínal, nechcem tam dávať pôvodný volant, keďže tam chcem mať športový trojramenný. Tak tu máme takýto krásny volant s jemným osadením, s klaxónom v strede, s týmto červeným prešívaním. Volant je Alcantara a prešívanie je kožené. A fakt, čo sa týka dizajnu, je to nádhera. Tu máte značku volantu, X-Pedder, alebo ako to nazvať, hej. Vážne, neišiel som po značke, išiel som skôr po tom, čo sa mi viac páčilo. A to je asi taká prvá vec, ktorú by sme tu mohli urobiť. A tu je, že vymeniť si volant, ktorý tento, čo je v aute, tak dokonca je ešte aj nakrivo. A k tomu nám treba pár vecí, ako viem, že tam je 16, ráčňa a predĺženie. A začal by som tou výmenou volantu. To by bola jedna z takých hlavných vecí, ktorú chcem dneska urobiť, aby som starý volant mohol konečne vyhodiť, nakoľko fakt nemám záujem ho dávať ani prešívať, ani renovovať a drží vážne iba silou vôle. Tento volant trojramenný, bez airbagu, do ktorého bolo rezané, čo už je konečne aj vidno, tak tento volant pôjde do koša a hodíme si tam tento náš krásnučký volant s nábojom. Moment, potrebujem obe ruky. Takýto volant krásny si tam hodíme. Keďže potrebujem obe ruky, tak si ukážeme až nejaký progres. Nech to tam nahodím, aby ste vo videu nepočuli rázový úťahovák. Takže za chvíľku som späť. Voilà. Máme volantík tu na. Ešte, čo sa týka posedenia, tak teraz mám nastavený volant len tak random a je to úplná nádhera, keď tu ešte budú tieto prídavné budíky. Tie si ešte musím očaúniť, celý tento stĺpik. A musíte uznať, že keď sa ešte vymení tá hlavica, ktorú som tu trošičku nabil,
aby držala. Keďže stará bola totálne takto, tak si myslím, že už je to celkom fajn. Ešte ideme vyriešiť túto elektriku, aby nám to trúbilo. Aha, môžeme skladať interiér. Potom stade vyhodíme tieto tu nadorábané veci, ktoré tu byť nemajú. To sú od Alarmu na sledovanie interiéru. Vyhodíme stade ešte stropnicu, ktorú treba kompletne prečaúniť. Vytomíme si to a uvidíme, čo bude ďalej. Ale ja sa idem pohrať s tou elektrikou. To vám nebudem natáčať, nakoľko toto je elektrika v tomto aute. Takže to si natáčať nebudeme. Idem niečo urobiť, aby sa to stihlo. Možno rozchodím aj to BCčko. A ozvem sa vám, keď budem mať nejaký pokrok, nakoľko tej roboty je tu dosť. Ale že naozaj dosť. Toto je od Alarmu a niekto to už krásne zničil. Takže snímač je v háji. No nič. Volantík je nádherný, ja vám to ukážem aj z diaľky. Je nádherný a sedí k tomu autu akože úplne peckovo. Takže za mňa fajn. Za mňa to chce len kopu ďalšej práce a ísť sa hrať s elektrikou. A čo sa týka vpredu motora, tak tu som si už založil filter vzduchový. Založil som si tento kryt a môžeme sa ísť hrať na túto stranu, ktorá tam ani zámky nefungujú. Takže tu nám treba rozobrať dvere, opraviť zámky, opraviť čaúnenie. A hor sa na to. Práce je tu viac než dosť, keď na to pozerám. A ono to niekto chcel vyrvať. Ako tak pozerám. A ono to tu stále drží. Takže máme čo robiť. Auto potrebujeme čím skôr dostať do stavu, aby oficiálne mohlo na cestu. Kvázi môže, nakoľko nejakým zázrakom sa podarilo bývalému majiteľovi urobiť dočasnú. Ale my to riskovať nebudeme, my to chceme mať na tip-top, takže my sa s tým ideme hrať. A ozveme sa s nejakým pokrokom. A keď som vám spomínal tú dočasnú, tak vyhľadal som si kvôli vám papiere. Moment. Takže, ako som spomínal, závad, ktoré treba odstrániť do 2 týždňov, je dosť. Nakoľko sú od toho až 2 papiere. Fajn. Ideme makať a ozvem sa s nejakým upgradeom, aby sme sa niekde posunuli, keďže nemám ani statív, ani poriadne svetlo. A nejaké ďalšie práce si už dáme so svetlom a so statívom. Tak po dlhom boji s elektrikou sme sa dostali do toho bodu, že som musel vyťahnuť ešte budíky. Vyťahnuť z tejto elektroinštalácie tieto veci, ktoré tu absolútne nemajú čo robiť. Keďže chápem, že niektorí ľudia si radi dorobia výbavu v aute a všetko možné, ale výbavu v aute ťahať všetko takto, tak to mi príde dosť na hubáta. A takto. A takto. Tak sa to snažím vrátiť do pôvodného stavu. Tieto dve, čo tu ostali kábujky, to sú klaxóny. Tieto dva sú od tempomatu. Čiže to si ešte musím pozrieť, kam to ide, nakoľko tempomat si tu chcem zanechať, keď už je tu všetko aj s páčkami. Tak to sa možno zíde. Čo sa týka ďalšej elektriky, asi musím vojsť do auta a najlepšie nezabiť sa a posvietiť si sem. Takto. Čo sa týka ďalšej elektriky,
S BC mi tu ostal jediný konektor, ktorý netuším kam ide. A druhý konektor, ktorý má byť napojený, toto je inak zásuvka v aute, čiže to ma netrápi. Toto, čo tu máme, to je príprava pre telefón, sa mi vidí. Takže to nebudem riešiť, to sa tu pekne krásne hodí sem. Keďže to je ťahané zo zadnej časti auta, tak to bude asi príprava na telefón. Čiže to sa tu nechá. Tam máme žiarovku pre zásuvky. Tu sme si tým pádom konečne odmotali kabeláž. A ešte sa pozrieme, či tam nie je jeden káblik skrytý. Tu na táto strana. Tak táto strana, moment, ja vám to posvietím takto. Táto strana už je komplet aj zavretá, všetko už tu drží. Takisto už funguje aj kastolik, chýba mi akurát vo vnútri lampička, to si musím zohnať. Takže, áno, kúpiť si starého bavoráka za pár drobných je síce pekné, ale keď sa s tým začnete hrať, tak si musíte uvedomiť to, že nie ste len človek, čo to kúpil a niekomu zaplatí, aby to urobil, ale musíte si to všetko robiť sami. Nakoľko fakt tú každú jednu vec, ktorú človek urobí, tak stojí strašne veľa času a námahy. Áno, tieto ešte pedály pôjdu preč, to sa mi nepáči. A hore je asi uvoľnený kolíček. Všetky kostry som si musel podoťahovať, tie boli voľné, ako si to tam niekto napájal random. A nás nečaká nič iné, ako znova hľadať veci v kabeláži, makať a makať a makať. Aby sme mohli zadekľovať tu na spodok pod prístrojovkou, nech sa k tomu nemusím vôbec vracať. A nech sa môžeme ísť vrhnúť zase na ďalšie veci, ktoré tu máme. Hej, BCčko, ktoré ani nemohlo fungovať, keďže kabeláž ste sami videli a očividne malo niečo za sebou. Takže to uvidíme, čo s tým bude. Po prípade, keby to niekto chcel, tak mu to posuniem. A my si ideme dokončiť tú elektriku, aby nám už auto aj trúbilo. Nech máme o ďalší problém na STK menej, keďže je to jedna zo závad. A uvidím, či stíham ešte dneska vymeniť sťahovačku okna alebo nie, keďže už je 8:30 večer a ja sa ešte potrebujem ísť venovať rodine. Tak uvidíme, čo stihneme. Dúfam, že aspoň niečo. Tak zase sa uvidíme. U vás sekunda, u mňa ďalšie hodiny trápenia. Takže po ďalšej asi vyššej hodine si môžete všimnúť, že tento spodný kryt už je založený, zašrubovaný. Kryt volantu je síce na binderke, keďže má vylomené zúbky, ten musím pozáňať nový, ale všetko je funkčné, to je základ. Plus som ešte dokončil jeden kábel, čo sa týkal vzadu. A čo sa týka volantu a tohto miesta, kde sedí šofér, tak už to vyzerá ako auto, nakoľko dá sa vybrať aj kľúčik von. Neodletujú mi tu časti spínačky, aj keď bolo by fajn to tu dať to, čo tu má byť, ale je to lepšie. Rádio to nebudeme teraz riešiť, to je nepodstatná vec pri tých všetkých veciach, ktoré tu ešte treba robiť. Toto necháme. Toto je príprava na výbavu, ktorá tu nie je. A ani ju tu nebudem dávať, takže sa to len takto pekne krásne stočí sem dole. Sem sa zoberie tento kastojík. Sekundu, budem potrebovať ešte jednu ruku.
aby som to tu vedel aj napojiť, aj zacvaknúť. Takže chvíľočku. Nakoľko sa mi to nechce potom rozoberať druhýkrát, tak to urobíme raz a poriadne. Toto tu už by sme teoreticky mali, niekde by som tu mal mať aj maličké kúsky. To sú tu, to sú tieto kúsky, ktoré idú sem miesto vypínačov. Takže ja si ich tam narýchlo podsvakám a tam pôjdu zacvakávať. Dobre, keďže už ich náhradných nemáme veľa. Mal som asi pár kusov náhradných. A teraz keď sa sem pozerám, tak mi ešte jeden bude chýbať. No, tak tento mi zapadol presne medzi sedadla. Takže ten si budem musieť potom vyťahnuť. Ale celkovo, čo sa týka auta, tak toto bude vyzerať asi takto. Tu nahore si dáme rádio. A tu do tejto medzery pozriem sa, čo sa dá dokúpiť. A mne by tu celkom vyhovovalo, keďže využijeme aspoň. Tak ja rozmýšľam, že čo si dáme sem do tejto medzery. Ja uvidíme, buď si tam dáme nejakú krytku, alebo budeme musieť vymyslieť nejakú variantu, keďže to BCčko tam dávať nechcem. Volant, všetko funguje parádne. Tak, ja by som to na dnešok zabalil a na ďalší deň, pre vás to bude zase iba chvíľka, tak na ďalší deň si vyberieme rejdové podôžky spredu a mohli by sme si ešte vymeniť differák, uvidíme, čo zase stihneme. Toto do koša a ja si to tu idem zabaliť, takže uvidíme zase nejaký progres o chvíľku.